Takže čaute ľudia, ja som MikeyGames.sk. Vítam vás u môjho prvého videa. A ideme sa pozrieť na mojej dedine. Môžem to upresniť. Sa nachádza veľa miestností, o ktorých dosť dobre neviem. Veľa ich je zamknutých, ako vidíte. Ale jedna je odomknutá. Telocvičňa. Kde chalani cvičia. A máme tu veľa zákutí, do ktorých sa dá vyliesť alebo niekam ísť. No a určite sa pýtate, kto som. To vás ešte nemusí zaujímať. Hlavné je, že sa vám budú videá páčiť. Aspoň dúfam, že sa vám budú páčiť. A nemám moc rád, keď ma niekto hejtuje. Áno, tak vopred vás varujem, aby ste ma nehejtovali, lebo ja sa asi nervovo zrútim. A tu môžete vidieť, ja vám naschvál ukážem toto miesto, aby ste mohli zistiť, kde sa to nachádzam. No a je tu so mnou, ako ste mohli počuť, možno, ak ste počuli, tak je tu so mnou nemoznámy po T3. Má iba 3 odoberateľov. Odo mňa, od jeho otca, od kamaráta a od niekoho ešte iného. Od tvojej sesternice. To vážne? No tak od mojej sesternice. Sesternici. No dobre, takže sem sa dá ísť hore. A sem sa dá, myslím, že tiež ísť. Nedá, zamknuté. Tam mám... Poď, Potter. Ja sa budem strašne dlho učiť tvoje meno, keď ťa budem volať. Lebo ja ti rád hovorím tvojim pravým menom, ktoré nemôžem povedať. No a toto je prvé video, ktorým chcem oznámiť, že Potter tunak skáče na latách, ktoré sa za chvíľočku asi zlomia, lebo to považuje za dobrú trampolínu. A dobré skákačky, tunak má. A dúfam, že vylezie na tento strom, keďže je taký borec. No, takže buď ticho. No a nesmiem presiahnuť limit. Mám iba 30 minút, iba 30 minút na to, aby som mohol natočiť video. Čiže budú iba 30 menej ako 30 minút. No, do 30 minút videá budú zvonto. Toto. Takže čaute a dúfam, že vám bude dobré a že sa vám bude páčiť moje videá. Takže týmto sa s vami lúčim a majte sa exkluzívne. Pri Hluku Out sa lúči s vami MikeyGames.sk. Čau!